Začneme tak smutne, že kamoši. Priatelia a známi. Musíme vám niečo oznámiť. Veď sa má takto. Bukli sme si jeden z najluxusnejších hotelov na svete, v Budapešti. A máme tu menší problém, pretože náš šatník neodpovedá tomu, aby sme mohli ísť do nejakého luxusnejšieho hotela, pretože väčšina z našich vecí je takých, že športových. Gym oblečenie proste. Tepláky a mikiny. No. Takže, predtým, než vyrazíme do Pešti, tak zastávka číslo 1 je, že musíme sa obliecť. Takže ideme na nákupy. Veď sa má takto. Nebudú z nás nákupné maniačky, pretože sme to vzdali asi po prvých 2 obchodoch, kde sme nič nenašli. Ideme sa zbaliť, budeme improvizovať z toho, čo máme. A... Máme toho doma dosť. Pekného. Športového. Toto je finálny fit check. Tesne pred odchodom niečo som našla. Akože necítim sa v tom úplne komfortne, pretože ja sa cítim komfortne, že v tepláčikoch a mikinke, ale raz za čas to zvládnem, takže vyrážame. Po 2 hodinách cesty sme dorazili do Budapešti a ubytovali sa v hoteli Anantara. Patrí do prestížnej siete Leading Hotels of the World a je považovaný za jeden z najluxusnejších hotelov v meste. No a takto to vyzerá pri vchode a v lobby. Čo poviete, aký by na vás spravil prvý dojem? Dobré ráno, kamoši. My máme prvú noc za sebou a teraz je čas na... room tour! Tu máme našu kráľovskú posteľ, v ktorej sa spalo na prekvapenie dosť dobre, na to, že je celkom mäkká. A takto na privítanie nám tu dali, že čajky. Celý ten hotel je jeden z tých najluxusnejších na svete, ale zároveň má taký proste, ja neviem, starší vibe, ak to tak mám povedať. Máme tu napríklad takéto old school hodiny budíkovské. Minibar. Takže kavičkovár, konvicovač, nad ním telka a čo je husté, že väčšinou máte klasické čaje, ale tu sú normálne, že sypané čaje, čo není podľa mňa tak bežné na hoteloch, že máš v minibare sypané čaje, takže cool. Ja to nechcem mať čaje, mne stačí moja čaja jedna. Tu máme poháriky na vínko, otvárak na vínko, ďalšie poháriky na... Ja neviem rozlišovať inak, hambami asi, že na čo sú konkrétne poháre, ale toto bude čo na prosecco. Zobrali sme si jednu z najväčších a najdrahších izieb, takže k tomu bola, že teraska. Čo je fascinujúce, že výhľad máte síce na cestu, ale je tu minimálne takáto krásna väža a keby chcete, tak sa môžete aj opalovať, pretože tu máte vyslovene, že lehátko. Ale keď chcete niečo vidieť, tak musíte spraviť takýto krok. A ten výhľad není nejaký breathtaking, ale tak... jeden šatník, ten má Maxi, čo je cool, že proste je tu celkom dosť miesta na uloženie vecí, pretože na druhej strane je ďalší šatník a tam mám veci ja. Akurát trošku ma mrzí, že ten trezor je taký malý, lebo svoje zlato si tam neschovám. Kúpeľka je asi väčšia než celá spálňa. Máme tu vaňu, potom tu máme aj sprchový kút, 2 umývadlá, čo je najlepšia vec, ktorú môžete mať, 2 umývadlá, keď ste dvaja. A strašne sa mi páči, ak tu majú normálne, že keď si zabudnete zubnú kevku, tak tu máte normálne, že zubnú kevku, máte to normálne, že nail kit, shaving kit, Maxo, a ešte aj hairbrush. Okrem iného tu nemáte len záchod, máte tu aj bidet. Keby náhodou máte záchodový prúser, tak tu máte rovno aj telefón a môžete zavolať na recepciu, že došiel mi toaletný papier, pomoc! Haľo, dosral som sa, poríte, upchali som záchod. To není vše, přátelé, protože tu máme obývačku s veľmi pohodlnými kresielkami. Tu sa cítiš takmer kráľovsky. Inak áno, je to takého psychologa. Presne tak sa teraz cítim, že proste keď prídeš k psychologovi, tak si láhneš na ten gaučík, jak v amerických filmoch a on ti rozpráva a ty mu proste vylievaš svoje srdce. Každopádne, keby ste náhodou chceli pracovať, tak tu máte jeden pracovný stôl a nie len to. Máte tu aj nožničky, strúhatko, všetko možné, čo potrebujete k tomu, aby vaša práca bola dostatočne efektívna. A ak ste po práci veľmi vyčerpaní, tak vás tu čaká rozsiahla ponuka alkoholu, čo samozrejme nie je nič pre nás, pretože my keď cítime alkohol, tak nám trošku sa robí až ťažko, ale 100 ľudí, 100 chutí. Okrem toho sa tu skrývajú aj takéto klenoty. Je to tu veľmi historické a také... staré. Nie úplne môj štýl hotela, ale proste beriem to ako skúsenosť.
posledná vec, ktorú vám tu ukážem, je tento krásny jedalenský stôl, kde si môžete objednať 24/7 nejaký room service a proste to tu celé zbaštiť. Písal sa deň včerajší, keď hlavní Ižipovci prišli na hotel a každému v okolí bolo jasné, že sa za týmto delikátnym jedlom zapráši. To máme predjedlo pred večerou. Vyzerá to ako taký syrový pagáčik a vyzerá to celkom sucho. Cheers. Som sa bál, že to bude také suché, také tvrdé, také crunchy, ale mekučké, dobré. Je to mekučké a crunchy. Každopádne, toto ma fakt nezachráni a môj hlad. Takže je síce už dosť veľa hodín, 8:30, ale noc je mladá, takže ideme na večeru. Poďme. Sledujte, ešte aj výťahy sú tu zlaté. Na večeru sme zamierili do reštaurácie White Salon a úprimne, toto je asi najviac monumentálne miesto, v akom som kedy jedla. Máš skôr pocit, že si v paláci, nie na hoteli. Dostali sme samozrejme chlebík, ale pozrite sa, aké je to masielko v takej guličke. Dostali sme na účet podniku aj také nečakané predjedlo. Vyzeralo to ako cvikla s svetou a cibuľkou. Úprimne, neviem presne, čo to bolo, ale bolo to také zvláštne. Podáva sa hlavný chod. Som zvedavý, ako ti bude chutiť hento s kôprom. Nie je to poplar. Nie? Dobre. Oh my gosh. Geniálne. Presne takéto robí moja mama. Maďarská kuchyňa je síce poriadne tučná, ale musím povedať, že veľmi výborná. Boli sme síce poriadne napúkaní, ale miesto na dezert sa samozrejme vždycky nájde. Toto samotné je také akože neúplne sladké. A toto je niečo také chrumkavé, ako taká mrvenička. Ako taká mrvenička zo strúhanky sladučka. A dokopy je to akože dosť chutí. Ako by dievča z Liptova zhodnotilo? Dobrú, ale bude to aj sitvo. A teraz späť k ránu. Jeden z najhlavnejších dôvodov, prečo milujem hotely, sú hotelové raňajky. Ideme na raňajky práve a toto je akože podľa mňa najviac epic raňajky hotelové, aké sme v našom živote zažili. Lebo tento vibe, ktorý to tu má, tak to je úplne že neskutočné. To strašne busy. Práve nás pani vedie k stolíku pre dvoch, ale už vidím croissantíky. It's your first time? Yes, it's first time. Sú tu dve možnosti. Buď sa môžete naranejkovať klasicky proste švédske stoly, alebo to máš, že breakfast menu a môžeš si vybrať z toho. Možno milujem raňajky na hoteli práve preto, pretože milujem takéto z každého rožku trošku, kto ma pozná, tak vie. A tu to bolo celkom rozmanité. Dokonca aj domáce granolové tyčinky. Samozrejme som si zobrala veci, ktoré bežne neochutnám u nás a toto je priatelia a známy Ali. Netuším, čo to je, ale vyzerá to ako taká žemlovka s pistáciami a cranberries, brusnicami. No. Wow. Ja mám ako vždy veľké raňajky, takže tu som si dal spraviť omeletu a mám tu nejakú šunku, salámu, chlebík, ovoce, croissant, proste Klasika. taká, hej, klasika. Zeleninová kioska. Akože pestrý výber. Zaujímavý. Akorát som počul čašníka, ako sa ospravedlňuje, že sú extrémne nafulovaní dnes v kuchyni aj proste personál, ktorý donáša jedlo, lebo meškajú so všetkým možným, čo si ľudia objednajú, ani sa nečudujem, lebo fakt je tu akože dneska je tu extrémne busy. Neviem si predstaviť, aké sú iné dni, že či sú lepšie, horšie, ale nezávidím. Káva bola asi dobrá, nie som nejaký kávičkár, takže až takto zhodnotiť neviem. Za to pečivko trošku pokulhávalo, ale uvidíme, ako to bude v možnosti číslo 2. Deň druhé ráno a dneska si teda ideme skúsiť dať niečo z menička. Je tu o mnoho menej ľudí než včera, lebo včera sme si trošku prispali, lebo sme boli strašne unavení, dneska je... mám vybuté hody. Je 7:30 a je tu fakt akože veľký kľud, takže o mnoho lepšie sa to človek cíti. Takže poďme si niečo vybrať. Čašník nám rovno priniesol takýto pomarančový fresh. A sme tu dvaja a objednali sme si pre troch. To je taká naša klasika. Vajce Benedikt, French toast a palacinky. Akože tou holandskou mačkou na Benediktoch nešetrili, takže dobré. Ale tie palacinky a French toast boli trošku také, niečo im chýbalo. Ale dajme tomu takých 7 z 10. Počujte, nechcem, aby to vyznelo nejak zle, nevďačne alebo niečo také, ale môj názor. Tento hotel by mal byť jeden z najluxusnejších na svete a ja neviem, ale pre mňa akože celkovo ten hotel pôsobí krásne a takže dýchberúco, hlavne tie priestory, kde sú raňajky a tak, je to veľmi také historické a také monumentálne, ale pre mňa, keď si predstavím, že luxus, tak v rámci tých izieb, minimálne tej našej, ktorá bola buď najdrahšia, alebo
inakšie už asi len ten prezidentský, nejaké prezidentská suita, tak som čakala trošku niečo iné. Sú tu také aspekty, ktoré na mňa pôsobia veľmi ako keby tak staro a ja milujem ako keby staré veci, starú architektúru a tak, ale stále si myslím, že sa to dá spraviť ako keby tak, aby to pôsobilo proste, že fakt luxusne. Takže tá izba je krásne veľká, priestranná, to ja milujem priestrannosť. Ale obecne možno na mňa nepôsobí úplne, že luxusne. Každopádne, 10 minút od nás pešo máme hotel, medzi ktorým sme sa rozhodovali, či pôjdeme tam alebo sem. Takže ideme vonka na prechádzku a ideme to tam očakovať, že aké by to bolo tam. Toto by mal byť ten hotel, takže poďme sa pozrieť do lobby, minimálne, že ako to tam vyzerá, že či náhodou sa nepresunieme. Infiltrovali sme sa. Wow, akože vchod je krásny. Pokračujeme ďalej, tak to sa asi ide do izieb. Poďte, ideme do lobby. Milujem, ako sa tu spája taká historická časť s moderným dizajnom, čiže má to vibe takého starého paláca, ale zároveň je to úplne štýlové a moderné. Wow, povedala by som, že je to na zváženie. Myslím, že ak sa náhodou ocitneme niekedy v budúcnosti v Budapešti, tak presne sem zavítame. Nože, povedzte mi vy, ktorí ste boli v Budapešti, ako sa vám toto mesto páči. Za mňa je celkom pekné, ale určite vyhráva Praha. Práve sedíme v New York Cafe, ktorá je pokladaná za jednu z najkrajších kaviarní sveta. A my si tu ideme dať, že 24-karátové kapučino s 24-karátovým zlatom. Nech sa cítime veľmi fancy. Uvidíme. Nastala chvíľa pravdy. Vyzerá to ako normálne kapučino, len tam hore je proste spravený taký znak. Aha, to je znak hotela. Chutí ako kapučíno. Ako som spomínala, nie som veľký kávičkár, ktorý by vedel posudzovať kvalitu kávy, ale toto nám moc nešmakovalo. Akože, ja som si myslel, že celé to kapučino bude zlaté. Nielen trošku posýpky, ale... Ak mám byť úplne úprimná, tak mi to príde skôr ako taká pasca na turistov. Nastal čas. Som myslel, že skáčeme. Stávaj na cvičiť! A ja nemám ešte topánky. Tak sa oboj. No, sami nechcem spať. Ideme otestovať gym fitko. Ideme otestovať hotelové fitko. Gym fitko? Ty potrebuješ ginko. Ginko biloba. Týmto golden výťahom sa dostaneme K Willimu Wonkovi. alebo do fitka. To zistíme po reklamnej prestávke. To je reálne výťah pre dvoch. Mini výťah. Tu máme, že fitness room. Tak tebe tu bude brutál zima, lebo je tu extrémne vyklimované. Ešte, že som si zobrala mikšu. Co, hej. Sú tu uteráčiky, môžeme si zobrať aj jablčka, je tu aj voda, takže cool. Ale na to, že to je hotelový gym, tak to vôbec nie je akože zlé. Vizuálne veľmi pekné. Stroje je základné, ale... Nie je to gym, kde by si Max úplne zacvičil, pretože sú to maximálne 14-ky. Ja sa vynájdem, ale podľa mňa na to, že to je hotelový gym, tak to vyzerá akože celkom akože slušne. Dobrá hudba, nie? Veď my sme dneska ešte tancovali. A tí ľudia iba tam oproti v oknách, iba že je to takvo malo. Neviem, čo si čakal od hotelového gymu. Viac. Zjačí. Veľké váhy. Veľké fitko. Ideme cvičiť. One apple a day keeps the doctor away. Ako sa ti cvičilo? Čo to tu čítam? Že by sme mali ísť do spa? Welcome to the spa. Máme normálne VIP bazénik celý pre seba, lebo tu nikto nie je. Ale maximum je, že 22 rokov, takže to nič. Ale ja mám iba 6. A 110 cm biceps. Sme v takej spa miestnosti, ale musím šeptať, lebo sem ľudia chodia oddychovať. Ale je to tu veľmi príjemné. Sme späť zo spa, ktoré bolo akože v pohodičke, také základné a začína nám hladnúť a na izbe je možnosť 24/7 objednať si room service. Takže si ideme objednať niečo na večeru ešte predtým, než pôjdeme do mesta.
lebo asi len raz v živote som si niečo takto na hoteli objednala na izbu, takže som zvedavá, aké to bude tu. Vlastne toto je menu, takže vyberajme. Je tu aj, že all day breakfast. Najskôr nám to vedia doniesť o 19:30, lebo pravdepodobne 18:30 sme už prešvihli, takže vydržíme hodinu. To sme ešte netušili, že nebudeme čakať len hodinu, ale trošku dlhšie. Už máš to ide. Skry sa už ide. Skry sa. Kiež by už išiel, ale stále nikto neprišiel, takže sme čakali a čakali. Tu sa nám už otvára takto stolík, tak to som ešte v živote nevidela. Wow, thank you very much. Objednali sme si ríšku s mesom, šalátik, tatarák, lebo my ľúbime tatarák a dezertík. My sme veľkí tatarákoví kritici. Vyzerá len naloženie, tu je aj takáto cibulka, takže som zvedavá. Je dobrý. Hej. Je iný ako tie, čo sme mali. Fakt, že úplne iný. Je taký jemnučký. Tatarák prešiel, ale čo dezert? Toto je šomlo a je to typický maďarský dezert. A mali napísané v tom menu, že vyhral v roku 1958 v Bruseli nejakú cenu. Dúfam, že to nie je aj z toho roku koláč. Ale to je nejaký sponge cake. Áno, on je sponge cake. Dobre. Ňam. Fakt? Wow. Poviem na dezert, že to je dobré, tak to je fakt dobré. Tak to dávaj sem. Už mi vytrovilo. Hej! Neviem, či ti to dostane dobre. Maxo! A musíš si dať všetko so všetkým. Mne to chuťovo pripomína strašne griláš. Griláš? Vianočný koláč, proste griláš asi mi to pripomína, alebo niečo také podobné. Dobre to je, že? Ako mne to až tak nešmakuje. Fakt? Mne dosť. To je také dedinské. Dedinské, presne to som ale šla povedať. Že proste taký dedinský dezert, čo prídeš do cukrárne na dedine a že toto ti zrobia. Vieš, že je to čokoláda, je proste taká. Ale to je super. Sranda. Moja starka robí presne takýto vianočný orechový koláč a chutí to, že úplne jednak jednej, takže ja som spokojný. Samotný hotel ti už na prvý dojem vyrazí dých. Je krásny, monumentálny a určite v sebe nesie veľkú historickú hodnotu a myslím si, že práve kvôli nej je považovaný za jeden z najluxusnejších hotelov v Budapešti. Ale samotná izba mi nepripadala veľmi luxusne. Minimálne na fotkách vyzerali tie izby o mnoho lepšie a za tie peňažky sme aj čakali niečo o mnoho lepšie. Ale v Budapešti sme neboli len kvôli hotelu. Nejeden z vás nám odporúčal, nech ideme vyskúšať 26. Tak sme šli a ocitli sme sa doslova v džungli uprostred mesta. Jedlo bolo geniálne, o prostredí asi ani nemusím hovoriť, takže ak pôjdete do Budapešti, toto rozhodne skúste. Hneď vedľa 26 bol taký malý obchodík, kde predávali oriešky a chalvu. Dali nám trošku okoštovať a hneď sme odchádzali s 2 balíkmi. Samozrejme, vždycky sa v zahraničí oplatí vojsť do nejakého random obchodíku s jedlom a skúmať, čo tam majú oni a my nie. Nevynechali sme ani oceanárium. Nemohli sme, Maxo tam má totiž súrodenca. Naposledy som tam bola ako dieťa a úprimne moc sa tam toho odvtedy nezmenilo. Ale pokiaľ ide o tohto fešáka, tak toho mám pocit, že vidím prvýkrát. A nebojte, našli sme aj Dory, aj Nema. Rybárska bašta. Jedno z takých tých hlavných turistických miest, ktoré netreba vynechať. Ale podľa mňa sa netreba dať ani nachytať. Keď chceš vidieť výhľad, tak si musíš kúpiť tiket, aby si sa mohol dostať tam. Čo vychádza na 10 eur za dospelú osobu. Ale my sme trošku vypočítaví. Takže sme vošli do takej kaviarne, kde sme si dali kávu, ktorá stala asi 4,50 alebo také čosi a mali sme 2 v jednom. Veľmi pekný výhľad a kapučínko. Ľudí tam je ale toľko, že romantické video si asi nespravíš. Ak niečo milujem, okrem svojho muža a zmrzliny, tak sú to tržnice. Na tejto budapeštskej kúpiš kľudne napríklad tak pálinku, ovocia a zeleninku rôzneho druhu a aj kľobásky a papričky. Na druhom poschodí je veľa blbostičiek, ale aj dobré jedlo, hľadné hoľuby a takéto ukážky maďarského jedla, pri ktorom neviem, či
vlastne som hladná alebo nie. A dubajský ošiel neobyšiel ani Budapešť. Maxi musel ochutnať najlepšie hodnotený burger, Buddies, a ja som musela prirodzene ochutnať najlepšie hodnotenú zmrzlinu. A pri typoch na jedlo ešte zostaneme. Na vaše odporúčanie sme navštívili aj karaván. Tu je viacero stánkov s rôznymi jedlami a pozrite, aké sú tu langošové burgery. Mala som veľkú dilemu, či si jeden nedám, ale nakoniec som si dala také typické maďarské mäsko so zemiačkami. A teraz sa držte. Pizzeria Forni di Napoli. Ako nám ich steny prezradili, písalo sa o nich v nejednom článku. A my tu nie sme len tak na náhodu. Prišli sme ochutnať malinovú pizzu. Táto pizza získala titul World's Best Pizza na medzinárodnej súťaži v Taliansku. Na vrchu maliny, carpaccio, pistácie, bufala stracciatella a gorgonzola. Bol to fakt zážitok. A najlepšie nakoniec. My reálne milujeme raňajkárne alebo podniky, kde ti spravia fakt naložený brunch. Kvôli týmto raňajkám sme dokonca skipli aj hotelové raňajky. Prostredie je úplne dokonalé a to jedlo, no veď vidíte sami. Ale je nejaký dôvod, prečo sa tento podnik volá Cookie Beacon, pretože toto boli reálne najlepšie cookiesky, aké sme kedy ochutnali. Reálne neklamem, keď poviem, že by som sa do Budapešti hneď vrátila len kvôli tomu, aby sme ochutnali aj ďalšie príchute. Tak čo, za akou šmakocinkou a kam máme vycestovať najbližšie?